Čau. Sú ženatí. Vidíme vás. Aj oko veľkého brata to vidí. Počkaj, pomalu ide. Môžeš. Môžeš. Poďte, babi. Nie. Ale Julka. Posujeme, nie? Chalan, smej sa trošku. Trošku viacej. Málo sa smeješ. No, ideme. A teraz 3-4, my sme Fan Rádio. Hlasnejšie. Ja neviem, či to nahrávam. Odratáva sa to. My sme Fan Rádio. Ešte raz. Bez kebabu nepojedete. My sme Fan Rádio. My sme Fan Rádio. Hlasnejšie traje naraz. Nie naraz, naraz. 3, 4, my sme Fan Rádio. Hlasnejšie naraz. Ty si nekričala, videl som ťa. Na to na Picasa, hej? Dobre. Na Picasu. No trošku Potom ani retušuj. Počkej, dozačie, naozaj. Ja poviem 3-4 a vy poviete, my sme Fan Rádio. No, 3-4. My sme Fan Rádio. Bingo. Kebab, babi. Kebab? Kebab. Lukáš, čím aj Ritky rozprávajú? 3-4, my sme Fan Rádio. Asi nie. Fancy dressing, dobre? To bol dressing, že pot. Markulas, povedz, ja som Fan Rádio. Nevieme. Povedz, ja som... Ja som Superstar. Ahoj. Ty si či? Oh. 949 je moje nové telefónne číslo. 931, ale tak som Superman. Ja som tvoja žena, zajtra ťa zabijem. Už je zajtra dúfam. O, ty dievčatko smutnučké, ty čierna čiapočka. Čierna čiapočka. Skal si. Ja som Fan Rádio. Ale pohode, že sranda. 3-4. Keď poviem 3-4, poviete, ja som Fan Rádio. 3-4. Poďte počúvať. Oni to nevedia kričať. 3-4. Ja som Rádio FM. No a zakričte volačov. Hlasnejšie. Traja naraz. Si dohodnite. Kto nás kameruje, je neviem skádial. Si nacište volačov, ja vás nakamerujem. Počúvaj, ale Saifovi to treba dať ráno normálne. Ako? Nevysielame, ale je to posledné vysielanie. Počúvaj, Saifovi to treba dať ráno normálne. Nie kokotiny. Saifa, nebudь kokot, pustí to sa potom, hej? 3-4. Ja som FM rádio. Saifa, nemáme ťa radi a my sme Rádio FM. Nedám pauzu, ja to potom svaknem. Nie, to je... Saifa to FM a Hit FM je niečo iné. Saifa to určite tak či tak. Teba som tam nevidel, zakrič volačo aj ty. Saifa, ten maratón nezabehneš. Čo? A ja si to vypočujem, ale teraz neviem, čo si povedal. Tak potom si vypočuj a dúfam, Že nezabehneš ten maratón. pohode nahrávka. Saifa. Chicago Bulls? Nebudem sa vyjadrovať. Ja som Fan Rádio. Ja som Fan Rádio. A ty si čo? Fan Rádio. Ktoré? A prečo bola frekvenciu 94,938. Toto video ukážem svokre. Aby si vedel. Ľúbim Pipinku. Markus, prečo si mi zobral štiplavý podľa, lebo to štípe. Babi, ale
vrtíme sa v rytme songu. Je to slaďák. No však... Šup. Hej, DJ. Ale na kameru to vidno, že vy sa... Ja tu mám opačne. Vy sa božkávate. Ja som pán rádio. Ja som pán rádio. Ďakujeme. A tureckejšiu. Na budúce, keď sa stretneme o 5 kg viac. Čo o 5 kg viac? Počkaj, vidím ti iba ústa. Sa rozvádzam. Ja sa nestiem. Ja by som si dal také hranolky s vypržaným sírom. Nemôžeš dať? Nemôžeš dať? Ale to môžem povedať asi tým spôsobom, že som Trapazlík. včera večer, keď som Idem to zbaviť, hendam. dal som si lečo, ktoré mi nechutilo. No to určite. Saifa, všetci sú pán rádio, len tento z Hit FM ťa nemá rád ani ona, ani on. Ale oni kričali. Počkaj, čo má? Štiplavý? Ten cesnák. No ty sa nebudeš božkávať, čo? Ty si nemal, ty čakáš, že sa budeš božkávať. Počkaj, tvár ukážeme. Tiež to isté. Máme všetci traja cesnák. Ty sa tiež nechceš božkávať? Má ti to zesť. Počkaj, ja ti nením, počkaj. Osvetľovač! Není tu. Zabalovať? Osvetľovač. Bachuš za mnou. Ideme domov, Martin, zavolaj taxi. Môžem poprosiť, oheň máte náhodou, či nefajčia ste všetci? Všetci nefajčia. A daj dopíš na telefón. Otoď sa, nevidím ťa, A daj dopíš na telefón, dáš ti to tak. Dneska neko svetky, k tomu pivo dám si. No, dojedz a ideme domov. Martin, ja tu